Tento málo medializovaný šport a pritom náročný na štúdium šachových partií si zaslúžil našu pozornosť. 3 dní konajúce extraligové stretnutie sa konalo v priestoroch Šturenského domova na Jedlíkovej ulici. Sa uskutočňuje momentálne finálové trojkolo súťaže Extraliga družstiev v šachu. Šachy majú tú výhodu, že na konci tej súťaže sa vedia v posledných troch kolách zísť celky a hrať teda posledné to trojkolo medzi sebou. To znamená, každé z tých družstiev odohrá posledné 3 zápasy a vlastne to už určí ten úplne to finálne skóre, ktoré tej súťaži je. V súťaži družstiev je na prvom mieste Slovan Bratislava pred Dunajskou Stredou a Dunajovom. Raritou v extraligovej tabulke je, že v našom meste máme 2 družstva, ktoré sú na špici šachového kolotoča. Na 7. mieste je tým 7 statočných a na 10. Slavia TU Košice. Každý rok je nejaký nováčik v lige a napríklad juniorské družstvo Košic pod menom Slavia TU je nováčikom, ktorý si vybojoval postup z prvej ligy v predošlom ročníku a v tomto roku teda bojuje o záchranu medzi tými top družstvami, ktoré sa tu hýbu a zatiaľ tu vyzerá aj celkom teda nádejne. Medzi jednotlivcami po 11 kolách je na prvom mieste Zoltán Varga z Dunajskej Stredy so ziskom 9,5 boda. S Košičanov je na tom najlepšie Klemanič Emil na 19. mieste z družstva 7 statočných, 32. je Najge Bauer Semion zo Slávie Košice a 38. Stoček Jiží 7 statočných. Michal Savko, Televízia naša.